Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážený pán podpredseda vlády, pán podpredseda komisie, pani vedúca zastúpenia, ctené dámy, vážení páni, excelencie. Dovolte mi, aby som aj ja nadviazal na svojich predrečníkov a začal práve tým porovnaním, čo nefungovalo a čo by sa malo zmeniť. Teda porovnanie Lisabonskej stratégie a stratégie Európa 2020. Žijeme v európskom priestore, ktorý mal byť už minulý rok najkonkurencieschopnejším priestorom na svete. Podľa toho, ako si to lídri Európskej únie zadefinovali v roku 2000 v Lisabone. Vieme, aká je realita a vieme, prečo to tak nebolo. Z môjho pohľadu tie dôvody boli tri a preto aj tie poučenia, aby sa to neopakovalo, sú hlavne v troch bodoch. Ten prvý je ciele. Bolo to už tu naznačené, príliš veľa cieľov, nesplniteľných, vzájomne si odporujúcich, tak ako boli naznačené v Lisabonskej stratégie, myslím si, že boli nesplniteľné. Teda poučenie pre Európu 2020, pokiaľ máme 5 základných cieľov, pokiaľ sú jasne kvantifikovateľné, pokiaľ sú merateľné, myslím si, že je to posun dopredu. Druhé poučenie z hľadiska procesu. Keďže Lisabonská stratégia zostala len v rovine deklarácií, to najväčšie poučenie z procesu je predovšetkým v tom, že musí dojsť ku koordinácii medzi tým, čo sa deje na európskej úrovni a na národnej úrovni. Vieme, že pokiaľ tieto deklarácie nebudú realizovateľné na národnej úrovni, v národných programoch reforiem, zákonoch, opatreniach, ktoré súvisia s dennodenným životom v jednotlivých krajinách, tak nemôžeme čakať zodpovedajúce výsledky. No a s tým súvisí tá tretia oblasť, a to je tá základná realizácia, o ktorej by sme mali hovoriť. Podobne ako moji predrečníci, a ja považujem za kľúč k splneniu týchto cieľov, predovšetkým v tom, aby sme realizovali nástroje na dodržiavanie pravidiel. Keď hovoríme už o spomínanom pakte stability a rastu, keď hovoríme o maastrichtských kritériách, nikto nespochybnie, že tie ciele a tieto pravidlá sú zlé. Vieme ale, ako sa skôr nedodržiavajú, ako dodržiavajú a že za to nie je nikto postihnutý. Čiže práve v tom, ako bolo už naznačené aj z tohto miesta, v tom, aby sme dôsledne dodržiavali pravidlá, aby sme motivovali tých, čo ich prekročia, aby sme trestali tých, čo ich neplnia, v tom vidím kľúč k splneniu aj cieľov zo stratégie 2020. Myslím si, že tiež nemôžeme hovoriť len o pohľade na základné ciele a ignorovať to, čo sa deje v realite. Pokiaľ nedodáme potrebné zdroje, pokiaľ tieto ciele nenájdu odozvu v štátnom rozpočte, v európskom rozpočte, pokiaľ nebude korešpondovať to, čo sa hovorí v stratégii Európa 2020 spolu s finančnou perspektívou po roku 2013, tak takisto nemôžeme čakať úspech. Teda to, čo chcem zdôrazniť, je, že stratégia 2020, aby bola aj realizovateľná, musí mať zodpovedajúce zdroje a zdroje najmä na národnej úrovni. V poslednom čase sme zaznamenali aj na európskej úrovni niekoľko politík, ktoré síce na prvý pohľad sú pozitívne, ale takisto vytvárajú určité pochybnosti. Mám na mysli napríklad rakúsko-nemeckú iniciatívu. Najskôr prišla pani kancelárka Merkel, ktorá možno nebola mienená až tak zle, ale kde sa objavili aj isté prvky, ktoré nepovažujem za šťastné. A chcem hovoriť práve na túto tému, chcem hovoriť o rozdiele medzi štandardizáciou a harmonizáciou. Myslím si, že by sme si mali jasne definovať pre budúcnosť spoločného trhu, že potrebujeme čo najviac spolupráce, potrebujeme čo najviac štandardizácie a z tohto pohľadu treba opatrenia na vzájomné uznávanie diplomov, na vzájomné štandardy v účtovníctve považujem za dobré. Na druhej strane trendy, ktoré hovoria o harmonizácii priamých daniach, prípadne o harmonizácii veku odchodu do dôchodku, nepovažujem za šťastné, pretože potrebujeme viac konkurencie aj vnútri únie. Konkurencia aj vnútorná je dobrá a núti nás posúvať sa dopredu.
Čiže keď budeme mať možnosť výberu, keď budeme aj súťažiť vnútri únie, na tom nie je nič zlé, práve naopak. To môže byť hnacím motorom toho, aby sme ešte rýchlejšie rástli. Dovolte mi ešte obrátiť pozornosť na jeden podstatný bod, a to je otvorenosť únie. V poslednom roku po úspešnom rozšírení Európskej únie v roku 2004, ktoré následne pokračovalo v roku 2007, sa tento proces ako keby zastavil. Myslím si, že ale keď Európa by má byť globálnym hráčom, má byť silnejším hráčom, má nielen reagovať na výzvy súčasného sveta, ale má ich aj vytvárať, tak potrebuje byť otvorená. Potrebuje byť otvorená novým členom a potrebuje sa rozširovať. Myslím tým nielen krajiny Balkánu, myslím tým nielen určitom v prvom rade Chorvátsko a následne Srbsko, ale myslím tým krajiny východného partnerstva, treba hovoriť o Ukrajine, Moldavsku a ďalších krajinách. Nemôžeme sa uzavrieť a myslieť len dovnútra, pretože keď chceme byť silnejší, keď chceme rásť, potrebujeme takisto nové impulzy v tomto smere. Dámy a páni, je mi cťou, že som mohol prevziať záštitu nad týmto projektom, nielen tejto konferencie, ale ďalšie série. Ja verím, že z tejto iniciatívy vzídu nové užitočné myšlienky, ktoré potom nám môžu pomôcť všetkým pri realizácii stratégie Európa 2020. Na pôde výboru pre európske záležitosti chceme byť k tomu nápomocní. Tou jednou z ďalších iniciatív je zriadenie komisie 2020, ktorá vznikla pod výborom pre európske záležitosti a ktorú osobne vediem. Zatiaľ sme tam prerokovali digitálnu stratégiu, chceme postupne prerokovať ďalšie tzv. Flagship initiatives, ktoré prídu z komisie s tým cieľom, aby sme čo najviac rozmenili na drobné tieto iniciatívy, aby sme pomohli realizovať ich na národnej úrovni. Pretože bez toho, že to rozmeníme na drobné, bez toho, že vytvoríme reálne opatrenia pre splnenie týchto cieľov, tak samozrejme nevidím šancu na úspech. Takže verím, že aj táto iniciatíva prispeje k vzájomnej koordinácii medzi vládou, národným parlamentom a takisto aj medzi Európskou komisiou. Ďakujem veľmi pekne.